S Židom, 4. kapitola, nájdete. Hovoríme o stratégii, ktorú nám dáva Božie slovo v Jozovej knihe ohľadne toho, ako sa dá získať zasľúbená zem. A keďže my sme v úvode roka, aj keď už prebehlo pár týždňov, ale pripravujeme sa na to, aby aj počas tohto roka, aby sme mohli vidieť to, že sa rozšíria hranice nášho života, že Boh rozšíri hranice našej služby, rozšíri to územie nášho vplyvu. A našim cieľom, kde chceme, aby ten vplyv sa rozšíril, to nie je cirkev, pretože cirkev to je miesto prípravy. My sme v jednom tréningovom centre, teraz si v cirkvi, ale si v tréningovom centre. Takže ak sa ťa niekto spýta, či už si bol dneska na tréningu, môžeš povedať áno, ďaká Bohu. Máme tu takýto bootcamp, kde môžeme sa trénovať v duchovnom živote, môžeme budovať svoje duchovné svaly a tak ďalej, aby sme boli pripravení na každé dobré dielo a ku všetkým dobrým veciam, ktoré Boh chce skrze nás vykonať, ku všetkým dobrým veciam, ktoré Boh pre nás pripravil. A práve preto študujeme v týchto dňoch Jozuovu knihu, pretože tam je tá stratégia, ktorú Boh odovzdal Jozuovi, tie princípy k tomu, ako rozširovať hranice, sú tam veľmi dobre zobrazené. A Jozua, viete, že jeho meno je veľmi podobné menu Pán Ježiš, je to Jošua, Ješua, je to veľmi podobné, je to veľmi, veľmi podobné, iba v jednej samohláske je zmena v tom Jošua, Ješua, ale obidve znamenajú toľko, že v Bohu je záchrana, v Bohu je spasenie, v Bohu je uzdravenie, v Bohu je oslobodenie, v Bohu je vzkriesenie, v Bohu je život, v ňom je odpustenie hriechov, je v ňom naplnenie Svätým Duchom, v ňom je materiálne zaopatrenie. Každá oblasť života je pokrytá práve v tom, že v Bohu je spasenie a v Bohu je záchrana. Rovnako ako v Ježišovom mene, aj v Jozuovom mene toto bolo prítomné. A tak, ako Jozua voviedol Boží ľud do zasľúbenej zeme, zrovna tak nás vedie Pán Ježiš Kristus. Ale tá príprava k tomu, tá bola veľmi dôležitá a zatiaľ stále študujeme iba to v Božom slove, čo bolo súčasťou tejto prípravy, pretože na každú veľkú vec je dôležitá príprava. Veľké veci, aj keď môžu mať spontánny počiatok, inšpirácia pre ne môže prísť veľmi spontánne, takisto ako v duchovnom živote, v Božom diele, to videnie pre rozšírenie môže prísť veľmi spontánne, pretože Svätý Duch sa nás vie dotknúť veľmi spontánnym spôsobom, bez toho, aby nejako veľmi sme sa na to pripravovali. Ale k tomu, aby veľké veci sa mohli uskutočniť a aby sa mohli udiať, k tomu je tá príprava nevyhnutne dôležitá. A myslím si, že veľakrát kresťania, tak to vidím, chápem, že veľakrát kresťania pohrdajú touto prípravou, zvlášť v našom regióne, pretože tu je veľmi veľa mysticizmu prítomného medzi kresťanmi. Buď to veľa kresťanov je suchých, zaspatých, alebo tých, ktorí o sebe hovoria, že sú súčasťou prebudenia, tak je medzi nimi veľmi veľa mysticizmu. A pre nás je dôležité ani, aby sme neboli suchí, pretože my nechceme byť suchí. Amen. Povedz, ja nechcem byť suchý. Amen. Ale takisto, keď chceme byť duchovní, nechceme byť mystici. My máme radi Svätého Ducha a Božiu prítomnosť, máme radi pomazanie, ale nechceme byť mystikmi, pretože mysticizmus to je úplne niekde na inej strane a v tom je veľmi veľa tých okultných duchov, je prítomných aj v kresťanskom mysticizme, je tam veľa čarovania, veľa ducha Jezábel, ale my chceme skutočne autentické Božie dielo a keď Boh s nami jedná, tak potom je dôležitá tá príprava. A my sme skutočne v tomto období prípravy, aj teraz v úvode roka, pretože sme sa postili, aj tí, ktorí sa postili už dlhšie, dneska už v podstate je 40. deň a už je možné rozmýšľať, že znovu sa budeme postiť. A môžeme znovu rozmýšľať o tom, ako sa posunúť ďalej, lebo je to dobré oddeliť svoj život pre Pána a pre Božie kráľovstvo, minimálne tú mentálnu oblasť a emocionálnu oddeliť od vecí, ktoré by chceli nás oddeliť od Pána. Napríklad viem o viacerých bratoch, že prestali čítať médiá. A musím vám povedať, že podľa mňa o nič neprišli, pretože svet nemá veľa dobrých správ, ale vďaka Bohu, Božie slovo má stále dobrú správu, stále má nám čo odovzdať a stále je tam nová a nová inšpirácia. A
Ja mám veľmi rád Lestra Samrala, aj keď už dávno zomrel, ale jeho knihy, jeho kázne mám stále veľmi rád. A on stále hovoril o príbehu, ako prišiel do domu Smitha Wigglesworta a niesol vo svojich rukách niesol nejaké noviny, Daily Mirror londýnsky alebo niečo podobné. A Wigglesworth mu hovorí, že tie noviny vynies pred moje dvere, nechcem ten brak vo svojom dome. Hovorí, to bolo cez druhú svetovú vojnu a hovorí, Hitler a Mussolini budú aj tak za chvíľu v pekle, aby som to vedel, nemusím čítať noviny. Takže je veľa vecí, ktoré sa týkajú prirodzeného sveta, ktoré aj bez toho, aby si sa veľmi týmto zaoberal, tie informácie aj tak k tebe prídu, možná, že v zriedenej forme, a to je o mnoho lepšie, pretože svet nemá veľkú perspektívu, ale Božie slovo a Božie kráľovstvo má dobrú budúcnosť, má dobrú perspektívu. Aj my máme dobrú budúcnosť pred sebou. Každý, kto sa znovu zrodil, každý, kto patrí do Božieho kráľovstva, má dobrú perspektívu, pretože Božie slovo hovorí, že svet ide do zahynutia, ide do zahynutia, odchádza na smetisko dejín, ale ten, kto činí Božiu vôľu, trvá na veky. Amen. Povedz, ja som činiteľom Božej vôle, preto trvám na veky. Amen. Teda ľudia, ktorí činia Božiu vôľu, poznajú Boha, poznajú Božiu vôľu a jeho činia, vďaka Bohu trvajú na veky. Táto služba, ktorú robíme, je to zaujímavé, toto je tiež iba čas prípravy, ale služba, ktorú robíme už teraz, toho, že uctievame Boha, to, že chceme žiť viacej v jeho prítomnosti, chceme viac a viac Pána mať prítomného vo svojom živote, toto bude trvať na veky. Aj v nebesiach skutočne tá centrálna udalosť, keď otvoríme knihu zjavenia, všetky veci prebiehajú okolo Pána, okolo jeho osoby a tak ďalej, a okolo Božieho kráľovstva. A tam je treba sústrediť svoju pozornosť. A stalo sa, že kresťania, určitá skupina kresťanov, napríklad za posledné roky veľmi preniesla svoju pozornosť do politiky. A musím vám povedať, že ak v tom centre ostáva Ježiš, tak to je dobré, ale veľmi málo sa dá vidieť, že by Ježiš ostal v centre, pretože udalosti vo svete veľmi vedia zaťažiť dušu človeka. Tie informácie, ktoré sú vo svete, veľmi vedia zaťažiť dušu človeka. A práve preto je lepšie, keď my ostávame v Božej prítomnosti, keď svoj fokus sústreďujeme na to, aby lepšie sme poznali Pána, lepšie, aby sme poznali jeho plány, zámery, ciele, lepšie, aby sme rozumeli jeho vôli. Pre prebudenie je to o mnoho dôležitejšou vecou. A ja verím aj v tom, že aj politici je dôležité, aby prišli do cirkvi, ale myslím si, že to je možné jedine vtedy, keď cirkev je plná Božej prítomnosti, plná Božej slávy a keď evanjelium sa veľmi rozširuje na všetky možné smery, potom aj politici vedia sa obrátiť a prísť do Božieho kráľovstva, ale nedá sa preskočiť tento fenomén, že musí cirkev najprv kázať evanjelium, musí v tom byť veľmi silná a musí rozšíriť evanjelium všade, kde sa dá, do každej ulice, do každého domu, do každej dediny, do každého mesta, všade, kde sa dá, je dôležité, aby sme rozšírili evanjelium. A pokiaľ ide o túto službu evanjelia, ja osobne to tak vnímam, že nastáva určitá zmena, pretože je obrovský ťah v tomto období na evanjelizácie. A my sme o tom presvedčení s viacerými bratmi, sme o tom presvedčení, že Boh robí určitú zmenu, lebo za 30 rokov od pádu komunizmu už prebehla taká dlhá doba, od pádu komunizmu nepovstal a nebol vybudovaný úrad evanjelistov v našom národe a v týchto dňoch sa mení určitým spôsobom atmosféra. Vďaka Bohu, že máme cirkvi, máme dobre, stabilne fungujúce zbory, máme stabilitu v mnohých oblastiach, čo sa týka rodiny, manželstva, víťazstva nad hriechom, máme dobrú stabilitu, čo sa týka materiálneho života a ďalších vecí. Ale ten ďalší krok, ktorý Boh má, je práve to, že Boh buduje a povoláva evanjelistov, preto my pozývame týchto bratov, ktorí majú službu evanjelistov, práve z toho dôvodu, aby priniesli sem to pomazanie, aby sa oslobodilo a aby Boh pozdvihol evanjelistov v našom národe, aby ich pozdvihol aj v rámci našich zborov, našej služby, pretože pre prebudenie toto je veľmi, veľmi dôležitá úloha a veľmi dôležitá služba.
Dokonca viete, že pán Ježiš povedal, že to je znamenie posledných časov. Teda ak niekto hovorí o znameniach konca, sú ľudia, ktorí veľmi veľa rozprávajú v týchto dňoch o znameniach posledných časov, tak Ježiš povedal svojim učeníkom, že toto evanjelium kráľovstva bude kázané na znamenie všetkým národom a vtedy príde koniec. Teda aj ja verím v približujúci sa koniec, ale iným spôsobom neverím tomu, že práve preto, že sa blíži príchod pánov, kresťania majú sa zavrieť doma, pretože Božie slovo hovorí, že znamením konca je to, že Boh roznietie celosvetovú evangelizáciu v obrovských meritkách, roznietie zápal pre evanjelium v omnoho väčšej miere, ako tu bol za posledné 10 ročia. A je to paradox, že napríklad v Afrika, ktorá je súčasťou tretieho sveta, z Afriky misionári teraz prichádzajú do Európy, aby tu kázali evanjelium. A tak, ako kedysi Bonke priniesol tú správu, že Afrika bude spasená, oni založili takú organizáciu, ktorá sa volá, že Európa bude spasená. Pretože v Afrike už je o mnoho viacej kresťanov ako v Európe v dnešnej dobe. A na celom svete, na rôznych kontinentoch, na rôznych miestach Svätý Duch veľmi mocne koná a sú dve miesta, ktoré teraz veľmi silne potrebujú tento dotyk. Jeden sú Spojené štáty, pretože aj tam cirkev potrebuje prebudenie. A druhé miesto, ktoré ešte viacej potrebuje Boží dotyk ako Amerika, je práve Európa. Vidíte, čo sa deje v politike, vidíte, čo sa deje proste v ekonomike a v rôznych oblastiach, v sociálnej sfére. Ak niekto v týchto dňoch potrebuje prebudenie, tak to je Európa. Najviac zo všetkého, zo všetkých svetadielov, Európa najviac potrebuje prebudenie. My najviac potrebujeme, aby Boh tu konal, aby Božie dielo tu nás sa hýbalo, aby Boh ho veľmi pozdvihol, aby sa veľmi roznietilo. Takže žijeme vo veľmi vzrušujúcej dobe, žijeme vo veľmi vzrušujúcom čase a preto vám to hovorím, aby ste sa na to trošku pripravili, že ten fokus, kus sa mení a bude sa meniť, Božie dielo stále ostane to isté, ale mentalita, ktorá je v cirkvi, kus sa musí zmeniť, pretože doteraz sme tu fungovali tak, ako vojsko, ktoré je ukryté v pevnosti, ale teraz sme úplne, prichádzame do úplne iného obdobia, pretože už nie je čas na to, aby cirkev, ako v kasárniach, máme tu skutočne také miesto, kde kresťania sa môžu ukryť a tak ďalej. A je to veľmi dobré, ale tak, ako vojaci majú aj čas, kedy iba existujú a potom sa pripravujú na misiu, aj my sa teraz pripravujeme na misiu, pripravujeme sa na to, aby Boh nás mohol použiť vo svete. Amen. A našim cieľom je, aby Božie kráľovstvo začalo sa prejavovať vo svete, aby to, čo sa deje v cirkvi, a tu sa deje veľa dobrých vecí, to, čo sa deje v cirkvi, aby začalo sa diať vonku vo svete. Aby sa to začalo diať medzi na námestiach, aby sa to začalo diať na verejných miestach, kde ľudia bežne sa pohybujú. Toto isté robil Ježiš, toto isté robil aj apoštol Pavol, toto isté robili všetci pánovi učeníci, robil to Filip, robili to všetci títo ľudia. Tie veci, ktoré sú v cirkvi prítomné, vďaka Bohu, že tu je poznanie Boha, je tu Božia prítomnosť, sú tu rôzne znamenia sa vedia udiať vo vnútri v cirkvi. Tieto veci Boh chce zobrať smerom von. A vďaka Bohu je dobré, že my máme takú cirkev, kde každý človek hovorí novými jazykmi, aj pokrstený Svätým Duchom. A predstavte si, keď toto sa začne diať na uliciach. Že na ulici obráti sa a desiatky ľudí, stovky ľudí, nech Boh dá, že tisíce ľudí sa obrátia na uliciach a tam sa budeme modliť do mikrofónu a padne Svätý Duch a ľudia začnú hovoriť v jazykoch. To bude obrovsky meniť celú atmosféru spoločnosti. Veľmi to bude meniť celú atmosféru spoločnosti a to sú presne tie veci, ktoré čakáme, že Boh urobí a do ktorých chceme ísť. Amen. Takže pozrime sa, čo nám o tom hovorí Božie slovo, pretože je dôležité, aby to neboli iba také prázdne frázy, prázdne vyjadrenia, ale aby to, že tomu veríme, vedeli sme podložiť Božím slovom. A toto je jedna z takých tajomných častí Biblie, čo sa tu hovorí v 4. kapitole Židom, pretože Božie slovo nám hovorí o odpočinku v Bohu. A najprv prečítajme Božie slovo, budeme hovoriť viacej. Bojme sa teda, aby snáď nejako, keď sa ešte ponecháva zasľúbenie vojsť do jeho odpočinku, neznal sa niekto z vás, že zaostal, lebo aj nám sa zvestovalo evanjelium, ako aj tamtým.
Ale tamtým neoslžilo slovo zvesti, pretože sa nezmiešalo s vierou tých, ktorí počuli, lebo vchádzame do odpočinku my, ktorí sme uverili, ako povedal, takže som prisahal vo svojom hneve, že nevojdu do môjho odpočinku, hoci diela sú učinené od založenia sveta. Povedz, diela sú učinené od stvorenia sveta. Amen. Môžeme ísť ďalej. Lebo o 7 dní povedal, kde si takto, a Boh odpočinul 7. dňa od všetkých svojich diel a túto zase nevojdu do môjho odpočinku. A keďže teda ešte zostáva, aby niektorí vošli do neho a tí, ktorým sa to tam skôr zvestovalo evanjelium, nevošli pre neposlušnosť, zase určuje akýsi deň, dnes, hovoriac Dávidovi, po toľkom čase, ako je povedané dnes, keby ste počuli jeho hlas, nezatvrdzujte svojich srdc. Lebo keby ich bol Jozua voviedol do odpočinku, nehovoril by po všetkom tomto o inom dni. A tak teda ešte zostáva sobotenie, odpočinok ľudu Božiemu, lebo kto vošiel do jeho odpočinku, ten tiež odpočinul od svojich diel, ako Boh od svojich. A usilujme sa teda vojsť do toho odpočinku, aby nepadol niekto tým istým výstražným príkladom neposlušnosti. Amen. A apoštol Pavol nám hovorí skrze Svätého Ducha o odpočinku, ktorý Boh pre nás pripravil. A to najdôležitejšie slovo v tomto je, že diela sú pripravené od stvorenia sveta. Pretože my vieme napríklad, že baránok bol ukrižovaný, Pán Ježiš Kristus, Boží baránok, bol ukrižovaný ešte pred stvorením sveta. Nie fyzicky, ale to rozhodnutie o jeho vykupujúcej obeti prišlo ešte pred stvorením sveta. A samozrejme, že existovali dve voľby, existovalo to, či Adam a Eva obstoja, alebo či padnú, ale keďže Boh je vševedúci a je všemohúci, je všade prítomný a tak ďalej, vedel aj to, že ľudia padnú, vedel to, že sa to udeje, ale bola možnosť, že by nemuseli. To nebolo automaticky dané. Oni neboli kategorizovaní pre pád, boli kategorizovaní pre víťazstvo, ale nepriateľ prišiel a oni nechali sa podviesť, takže nastal pád do hriechu, ale Božie slovo hovorí, že ešte pred stvorením sveta padlo to rozhodnutie, že Ježíš prinesie Boží syn, Pán Ježíš Kristus, Boží syn, ktorý bol od vekov a je na veky, bol prvorodeným každého stvorenstva, bol ešte pred stvorením, tak on prišiel rozhodnutie, že prinesie tú vykupujúcu obeť, aby zmieril ľudí, ale nie len ľudí, ale aby priniesol vykúpenie pre celé stvorenie. A ešte to ide ďalej, pretože Božie slovo hovorí v liste Židom, že nie len na zemi veci, ale ešte aj nebo je očisťované Ježišovou krvou, pretože od diablovej prítomnosti a od vzbúry, ktorá bola voči Bohu, aj samotné nebo musí byť očistené a aj v nebesiach očistenie prebieha skrze baránkovú krv. Amen. Povedz, ďaká Bohu za očistenie v krvi baránka. Amen. Aj naše životy sú očisťované Ježišovou krvou. Ale Božie slovo hovorí, že nie len baránok bol ukrižovaný od stvorenia sveta, ale celú budúcnosť sveta Boh dopredu poznal, a to môžeme vedieť napríklad z biblických proroctiev, že vidíte, že tisíce rokov dopredu Boh určil ten harmonogram prorocký, akým smerom sa bude uberať svet. A keď si prečítate Danielovú knihu, alebo knihu Zjavenia, ale knihu Daniela takisto, tak môžeme vidieť, že ten harmonogram presne tak sa naplňa, ako Božie slovo o tom hovorí. A Boh teda dopredu hovoril o veciach, ktoré sa udejú, hovoril o tom, akým smerom sa bude vyvíjať svet, ale určil aj hranice, pokiaľ sa to môže udiať, pretože povedal, že akým spôsobom on do toho bude zasahovať. A Boh vedel takisto, že my budeme žiť v tomto období a to, že existujú technológie, to, že žijeme v roku 2021, musím vám povedať, že pred Bohom toto nebolo žiadne tajomstvo, nebolo to niečo, že ako by Boh mohol vedieť, že čo bude za 4000 rokov. Je to pre nás ťažko pochopiteľné a preto je vidieť, že nie sme bohovia. Keby sme tomu rozumeli, že ako to mohol vedieť, tak boli by sme ako Boh. Ale nie sme. Ale je isté, že Boh tieto veci vedel, presne vedel, ako sa udejú, presne vedel, aké veci sa budú diať. A keď pozrieme, čo hovorí apoštol Pavol o posledných dobách, o posledných časoch, keď preštudujeme knihu Zjavenia, môžeš vidieť, že není Boh prekvapený z týchto vecí, ktoré sú tu, a aj tak hovorí, že jeho slovo je pravda aj v týchto dňoch. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Božie slovo je pravda. Amen. Je absolútnou pravdou aj pre tieto dni.
A dá sa vidieť, že to je tragédia, že ľudia myslia si, že vymyslia niečo lepšie. Dneska sú ľudia, ktorí stavajú sa do úlohy antikristov, ako Božie slovo to hovorí, že postanú mnohí antikristovia, lebo myslia si, že vedia spasiť svet svojimi liberálnymi zákonmi, záchranou klímy a tým, že ľudí, ktorí patria na psychiatriu, týchto chránia zákonmi a normálnych ľudí odsudzujú, pretože nechcú žiť ako ľudia, ktorí patria na psychiatriu. Napríklad, ak jeden človek nevie, čo je, keby prišiel a povedal, že ja sa cítim ako ovca, tak ho zavrú na psychiatriu. Ale keď muž povie, že on sa cíti ako žena, alebo žena, že sa cíti ako muž, tak to považujú za normálne. Ale to sú psychiatrické problémy. To není proste nič iné. To sú psychiatrické problémy a doba, v ktorej žijeme, toto vytvára. Není to politicky korektné, ale ja nie som politik, takže je mi to jedno. Ja som pastor. A toto je pastorsky korektné. Politicky nekorektné, ale pastorsky korektné. Amen. Koľký súhlasíte so mnou? Ďaká Bohu. Teda, ak sú tu nejakí špioni, ktorým sa to nepáči, nevadí. Mne sa nepáči, že vám sa to nepáči. Ale za to vás neodsudzujem. To je vaša vec. Vy pôjdete do pekla. Ja pôjdem s radosťou do neba aj tak. Takže, ideme ďalej. Boh vedel o všetkých týchto veciach, o všetkých týchto problémoch, ktorých bude žiť spoločnosť, vedel a dopredu pre nás všetko pripravil. A Boží odpočinok práve pre pochopenie odpočinku v Bohu je toto dôležité, aby si vedel, že Boh dopredu vedel, pretože nás predzvedel, on nás povolal, on nás vystrojil, vedel dopredu o nás všetky veci. Božie slovo to jednoznačne hovorí. A on pre nás naplánoval, ako môžeme žiť pre neho víťazný život aj teraz v tomto čase. A presne o tom je to, že zostáva, aby my sme vstúpili do odpočinku viery, pretože aj teraz v tomto novom roku je dôležité, aby získali sme tú autoritu a tú istotu v Bohu, že my vieme prejsť týmto rokom ako víťazi. A hranice nášho vplyvu sa rozšíria, že my rozšírime hranice pre kráľovstvo. A keď vieme rozšíriť hranice pre kráľovstvo, keď pozriete Jozuovú knihu, ale nechcem do tohto teraz vojsť, lebo na to máme ešte čas, keď prečítate dobre Jozuovú knihu, môžete vidieť, že keď sa rozšírujú hranice kráľovstva, tak tam v tých hraniciach kráľovstva je aj tvoj osud a je tam dedičstvo, ktoré Boh pre teba pripravil. Pretože keď zaujali zem, Jozua ju rozdenil pre každý kmeň, v každom kmeni, každá rodina dostala a tak ďalej, vytvorili katastrálne územia a tam každý dostal svoje dedičstvo a svoje vlastníctvo a je isté, že aj pre nás je pripravené vlastníctvo a dedičstvo v kráľovstve. Amen. Povedz, ja som dedičom kráľovstva a Boh pre mňa pripravil dedičstvo v kráľovstve. Amen. Ale to je zaujímavé, že oni nešli a nebojovali v prvom rade každý sám za seba, aby niekto uchmatol lepšie územie, pretože aj tam boli rôzne územia. Keď sa pozriete napríklad tí bratia, ktorí žili za Jordánom, to je dnešné Jordánsko, tak tá krajina není až taká dobrá, ako napríklad krajina Primory, tam, kde dostal Ašer a ďalšie pokolenia, kde dostali dedičstvo. To nebola až taká dobrá krajina, ale je zaujímavé, že oni sa z toho tešili, pretože požehnanie nevychádza v prvom rade zo zeme, ale prichádza od Boha. To je dôležité vedieť. A je pravda, že aj tu existujú miesta, na zemi existujú miesta, sú lepšie miesta, kde ľudia môžu žiť, sú horšie miesta, kde ľudia môžu žiť. A musím vám povedať, že je to paradox, že sem, keď prídu ľudia zo zahraničia, aj Američania, kdokoľvek sem príde, oni sa čudujú, že ako je možné, že tu je cirkev vybudovaná na takejto úrovni. Pretože my veríme v Božie požehnanie, že požehnanie prichádza od Boha, nie zo slovenského národa. My máme radi slovenský národ, ale vďaka Bohu nežijeme zo slovenského národa, my tu niečo prinášame. Ale náš život pochádza z neba. Amen. Aj keď máme radi Slovensko, sme Slováci, je to náš národ, Boh nás tu osadil, ale veríme predsa v lepší život, ako je život priemerných Slovákov, pretože my chceme nebeský život. Amen. Chceme nebeské požehnanie. A to je o mnoho väčšia vec. To sú o mnoho väčšie veci, ako je to, že keď by sme sa iba dívali na to, že v rámci nášho národa, kde sa vieme dostať, pozrite, prečo zo Slovenska by nemohli vyrásť ľudia, ktorí ovplyvnia celý svet.
prečo by nemohli povstať? Môžu. To není ohraničené ničím. To je ohraničené tým, či vieme poznať Pána, vieme poznať jeho vôľu a či sme ochotní ju prijať. Ale Boh pre nás prichystal v tomto období, určite aj pre toto obdobie sú pripravené veci, do ktorých chce, aby sme vstúpili. A keď toto chápeme, že Boh všetky veci pripravil, tak už sa nemusíme my trápiť, ale je dobré, že svoje bremená a starosti vieme odovzdať Pánovi. Aj o to, akí ľudia sa obrátia, ktorí sa obrátia. Sú tam veľmi zaujímavé veci. Napríklad, ukážem vám jedno slovo, ktoré je veľmi zaujímavé. Urobíme trošku odbočku. Poďme do skutkov, do druhej kapitoly. Toto je veľmi dobrý verš. Neviem, či som vám to tu hovoril, či nie. Ale minule som zobral grécke slovníky. Zaujímalo ma, že čo hovorí slovo v origináloch. Druhá kapitola skutkov. Aleluja. Úplne posledný verš. 47. verš. Tu je napísané toto. Chválili Boha a mali milosť u všetkého ľudu a Pán pridával cirkvi zachránených každý deň. Amen. Spolu to prečítajme, dobre? Chválili Boha a mali milosť u všetkého ľudu a Pán pridával cirkvi zachránených každý deň. A to slovo pridával, to ma veľmi zaujalo, pretože to je veľmi dôležité slovo v tom verši. A v origináli je napísané, aj tak sa to dá preložiť, že Boh zaopatroval cirkev tým, aby sa k nej pridávali ľudia každý deň. Teda Boh, a práve v tom je Božie zaopatrenie, že Boh skutočne pre nás pripravil všetko, aj pre tento rok, aj pre ďalšie roky, všetky veci sú pripravené. Tak, ako sme to čítali, že diela sú učinené od stvorenia sveta, sú pripravené. To, čo sa má udiať, čo Boh pre nás pripravil, aby sa udialo v tomto roku, určite sa nevyriešia všetky veci naraz, my by sme to chceli, ale už by v tom nebolo to dobrodružstvo, nebolo by v tom ten hľadajúci, badateľský duch a tak ďalej. A viete, že aj synom Izraela Boh povedal, že on im nedá celú zem naraz, a pretože zem by sa zdivočila a oni by ju nevedeli by ju celú obsiahnuť naraz, ale hovorí, že bude im ju dávať pokuse tak, ako oni na to boli pripravení, aby ju prevzali. My nemôžeme naraz dostať všetko. Ale stačí to, že Boh pre nás pripravil veci, ktorý chce, aby sme vošli. Už všetko je pripravené. Napríklad, môžeme nájsť iné miesto. Pozrieme zase na cirkev, ale môžeš to aj na svoj život stiahnuť. Poďme do skutkov, do 20. kapitoly. Aj toto je zaujímavé miesto. Tu je napísané, halenúja, skutky 20, ako sa učil s Efežanmi apoštol Pavol. Halenúja. Už to hneď bude. Áno, 28. verš. Teda majte na seba pozor aj na celé stádo, v ktorom vás ustanovil Svätý Duch za dozorcov, aby ste pásli cirkev Božiu, ktorú si dobil vlastnou krvou. Cirkev Ježiša Krista bola vydobitá Ježišovou krvou. A moja otázka je, ktorú si musíme položiť, je, že myslíš si, že Ježiš vydobil len toto, čo teraz vidíme? Ježišova krv vydobila aj to, čo ešte iba bude. Nie len to, čo je teraz. A presne o tomto je Boží odpočinok, že vďaka Bohu za to, čo sme prijali a čo je, ale Ježišova krv vydobila o mnoho viac. A je to pripravené. Amen. Povedz, ja tomu verím, že je to pripravené. A ja stále, keď sa modlím, hovorím Bohu, ďakujem za to Pánovi a hovorím, Pane, ja ti ďakujem, že naša služba, zbory, ktoré vedieme, že v nebi pre tvojou tvárou sú o mnoho väčšie ako to, čo teraz vidíme, pretože Ježišova krv už za to zaplatila. A keď ako kresťania toto chápeme, keď ty chápeš, že tvoj život, tvoja budúcnosť, všetky tieto veci už sú pripravené, to, čo Boh prihotovil, všetko je už pripravené, všetko je zaplatené, tak prídeš na to, že naša úloha je úplne iná, ako to, než my rozmýšľame, my si myslíme, že treba ísť stále k Bohu a presvedčiť ho, že Bože, ja strašne by som teraz niečo chcel. Chcel by som napríklad nové auto a začneš ho presviečať, že Bože, ja strašne by som chcel nové auto.
a chcel by som, aby si ma požehnal, aby som si ho mohol kúpiť a tak ďalej. A myslíme si, že Boha je treba presviečať týmto spôsobom. Ale to je úplne zlý prístup, pretože Božie slovo hovorí, že naša úloha je úplne iná. Naša úloha je, aby sme uctievali Boha, aby sme žili v Božej prítomnosti čo najviacej, koľko sa dá, a aby sme sa naučili počúvať Boha, aby sme sa naučili počúvať jeho hlas, aby si bojoval za to, aby sa dostávalo k tebe zjavenie od Svätého Ducha, čo Boh pre teba pripravil, pretože Boh vie, aké veci sú pripravené. Amen. A hovorí, že to, čo im zabránilo v tom, aby mohli vojsť do odpočinku, aby mohli zaujať to dedičstvo, aby mohli získať tú zem, čo im v tom zabránilo, bola neposlušnosť. A aby sme boli poslušní Bohu, to má dve dôležité podmienky. Za prvé, musíme počuť Boha. A za druhé, keď k nám Boh hovorí, musíme ho poslúchnuť. To sú dve podmienky, ktoré Boh má. Ale to nie je o skutkoch, pretože tu je reč o poslušnosti viery. Nie o poslušnosti skutkov, ale o poslušnosti viery. Boh nám ukazuje veci, ktoré pripravil, dáva nám o nich zjavenie, preto my hľadáme Boha, hľadáme Božiu prítomnosť a chceme čo najlepšie pochopiť, aké veci Svätý Duch pre nás pripravil. Aké veci sú pripravené pre misiu, aké veci sú pripravené pre zbory, čo je pripravené, ja neviem, pre chvály. To je úloha v každej službe, aby na toto kresťania prišli. Čo Boh pripravil pre mládež. Napríklad chceme, aby zasiahli sme mládež a aby na desiatky ľudí vyrástla počas tohto roku mládež v tomto zbore, pretože máme veľa malých detí, ale tínedžerov nemáme až tak veľa, ale chceme ich získať zo sveta. Prečo nie? Svet je plný tínedžerov. Ďaká Bohu. A veľmi veľa z nich je dezorientovaných, pretože nemajú zázemie a majú veľké emocionálne problémy a tak ďalej, lebo nemajú zázemie. Nevyrástli v normálnych rodinách, nevideli, ako funguje otec, mama, je tam absencia rodičov, teraz keď žijú v neúplných rodinách, ja neviem, väčšinou žijú s matkami, matky majú 2-3 roboty a tak ich vychovávajú starí rodičia, alebo ich vychovávajú kamaráti, alebo niekto iný a majú veľmi veľké problémy, pretože nemajú zázemie. Toto cirkev väčšinou nevidí. Málo kedy kresťania toto vidia, pretože kresťania vďaka Bohu nemajú takýto život, my nemáme takýto život, ale je to pravda. To, čo sme čítali kedysi v Amerike, v centrálnych mestách, ako žili pouličné gengy, dneska už aj Bratislava, aj ďalšie mestá sú plné takýchto pouličných gengov, kde žijú 13, 14, 15, 16 ročné deti, a cez drogy, násilie, cez prostitúciu, všetko je tam možné nájsť. Všetko je tam možné nájsť. Všetko je tam možné nájsť. A keď ide o sexuálny život, tí by nás mohli učiť. Je to paradox, áno, ale to je svet, v ktorom žijeme a musíme pochopiť, že v tomto všetkom Boh má pre nás svoje úlohy, ktoré pripravil. Takto funguje svet, ale Boh má pre nás úlohy, ktoré mi chce, aby sme naplnení, pretože vedel, že svet bude v týchto problémoch, bude sa nachádzať v tejto situácii, keď pozrieš proroctvá, to o tom hovoria. A Boh už pripravil, aké sú v tomto naše úlohy, ako veci majú ísť, dokonca už je za to zaplatené Ježišovou krvou. Teda naša úloha nie je Boha presvedčiť, ako veľakrát si myslíme, že presvedčme Boha, aby niečo urobil, aby sa začal hýbať. Boh chce úplne niečo iné. Boh nás presvieča, aby my sme išli do jeho prítomnosti. Vďaka Bohu, modlíme sa, vytvorili sme tieto modlitebné skupiny. Tento týždeň, ja neviem koľko, možno 60 ľudí sa bolo modliť. A poviem vám, že určite máme cieľ, čo skoro, aby 100 ľudí každý týždeň sa modlilo tu na v tomto zbore. Nech Boh dá na to svoju ruku. Teda ak ste není súčasťou modlitebnej skupiny, určite pripojte sa, pretože je dôležité, aby cirkev sa modlila. Zrušili sme tie spoločné modlitby, pretože už teraz viacej ľudí sa vie prísť modliť, ako keď sme mali spoločné modlitebné stretnutia. A na to, aby sme počuli Boha, je úplne kľúčovou vecou, aby cirkev sa modlila, aby sme sa vedeli modliť, pretože keď sa nemodlíme, nevieme byť duchovnými ľuďmi. Ľudia, ktorí sa nemodlia, nemajú otvorený duchovný zrak. Nevedia, ako vstúpiť do Božej prítomnosti, ako žiť, ako chodiť s Bohom. Nechápu tieto veci. Keď sa nemodlíme, nechápeme tieto veci. Ani ja, keď sa nemodlím, nemám otvorený duchovný zrak, nechápem tieto veci, ale keď sa modlíme a keď sa postíme, tak vďaka Bohu v Božej prítomnosti Svätý Duch s nami jedná a otvára naše duchovné zmysly, náš duchovný zrak, duchovný sluch a tak ďalej, aby sme vedeli počuť Boha, aby sme vedeli vstúpiť do tých vecí, ktoré Boh pre nás pripravil. Amen. Aby sme ich pochopili,
lebo ja verím, som o tom úplne presvedčený, že Boh pre nás pripravil o mnoho viac. Amen. Je pre nás pripravené o mnoho viac. Pre teba je pripravené o mnoho viac. Práve preto nám hovorí Božie slovo, že čo oko nevidelo, čo ucho nepočulo, čo na srdce človeka nikdy nevstúpilo, čo všetko Boh prihotovil pre tých, ktorí ho milujú. Práve z tohto dôvodu nám to slovo hovorí, že Svätý Duch nám zjavuje tieto veci. Na to je dôležité, aby Svätý Duch bol medzi nami, aby bolo pomazanie prítomné medzi nami, aby sa hýbal Svätý Duch, aby tieto veci vedeli fungovať, aby vedeli sme mať zjavenie. A naša úloha je presne toto, aby sme dohlieli Bohu, aby nám ukázal tie veci, ktoré sú pripravené. Nie, aby my sme bojovali fiktívny boj za veci, ktoré sme si my možno vymysleli, aby sa udiali. Pozrite, čo o tom hovorí apoštol Pavol. Dúfam, že to teraz rýchlo nájdem. Apoštol Pavol presne tieto veci chápal a hovoril o nich. Nájdeme v liste Korinským. Už to pozerám, kde to je. Verš 26 a 27. Pretože apoštol Pavol mal otvorený duchovný zrak. On chápal tieto veci. 9. kapitola, 26-27, prvý list Korinským. Hovorí, preto aj ja, teda tak bežím, ako ten, kto nebeží na neisto, ale tak šermujem pesťou, udieram, boxujem, ako nie, čo by som biel do povetria, ale do tvári bijem svoje telo a podmaňujem ho, aby som snáď iným kážuc, nebol sám taký, ktorý sa nedokázal. A apoštol Pavol hovorí o tom boji, hovorí, že on neboxoval len tak do vzduchu, to nebol taký pokus a omyl, teória pokusu a omylu, ale on presne vedel, že kde je nepriateľ, za čo je treba bojovať a Boh ho v tom podporoval a stál za ním. Práve preto mal takú obrovskú úspešnosť vypočutia modlitieb, mal takú obrovskú úspešnosť misie a všetkých vecí, pretože vedel, kde má ísť, kde ho Boh poslal. A keď tam išiel a to hovoril o celoživotnom postoji, o svojej službe, o všetkom, nešiel na neisto, ale išiel tak, ako skúsený boxer, ktorý presne vie, kde je treba trafiť nepriateľa, aby ho zložil, aby ho sundal, aby ho premohol, aby ho porazil, aby chodil vo víťazstve. A toto Pavlova služba úplne zjavovala. Takisto to zjavovala služba Pána Ježiša Krista. A keď my nemáme tento odpočinok viery, keď nevieme, čo Boh pre nás prichystal, my vieme, čo by sme chceli, aby sa dialo v našom živote, ale veľmi veľa kresťanov nevie, čo Boh chce, aby sa udialo v ich živote. Pretože trošku sa veci obrátili. V dnešnej dobe je málo takých vyučovaní z Božieho slova, kde tieto veci by kresťania mali šancu pochopiť, ktoré by ich naviedli na to, aby vedeli pochopiť, že skutočne Boh pre nás pripravil odpočinok viery. Pre teba Boh pripravil odpočinok viery, aby sme mohli chodiť v tomto odpočinku. A ten odpočinok je práve v tom, že keď dovolíme, aby Svätý Duch nám zjavil, čo Boh pre nás pripravil, na človeka zostúpi obrovský pokoj. Vnútorne úplne sa uvoľníš a prestaneš žiť v takom vnútornom zovretí, v strese, pretože prídeš na to, že áno, Boh sa o mňa stará, Boh sa stará o môj život, naplánoval všetky veci a odpočineš si v Bohu. Dovolíš mu, aby ťa viedol a ukázal ti, aké veci sú pripravené, do čoho chce, aby vstúpil tvoj život. A toto je o mnoho lepšie, ako keď my mali by sme veľmi, veľmi, veľmi sa snažiť, veľmi, veľmi sa starať. Naša úloha je presne toto, že treba byť v Božej prítomnosti a treba tieto veci zistiť. Keď si spomeniete, čo sme vraveli z Jozovej knihy, tie prvé 3-4 kapitoly, keď sme prechádzani, presne tieto veci všetky môžeš vidieť u Jozu, ako to bolo. Najprv Boh ho zmocnil, potom ho vyslal, vystrojil ho, dal mu zasľúbenie, povedal mu, ako to bude vyzerať. Potom on vyslal tých zvedov, lebo chcel mať istotu, že skutočne Boh to pripravil. Keď sa dozvedel, kam má ísť, vedel, kde ich Boh vedie, tak hľadal tú istotu, či Boh v tom je prítomný. Bola dôležitá správa zvedov, bolo dôležité to, že rozstúpil sa Jordán, pretože pre nich to bola obrovská udalosť, ktorá ich uistila v tom, že Boh je s nimi. A keď prešli cez Jordán, už prišli na územie, ktoré patrilo do Kanánu, vtedy nastala určitá zmena, ktorá je celkom paradoxná, pretože to bol vývoj a bolo to požehnanie, pretože dovtedy jedli nebeskú mannu. A Božie slovo hovorí, že vtedy prvýkrát jedli z úrody zeme, kde ich Boh viedol, a prestala padať manna.
A ja musím povedať, priatelia, že my trošku máme zle prehodené veci, lebo si myslíme, že najväčšie požehnanie je, keď z neba padá manna, že Boh sa o nás stará. A musím vám povedať, že väčšie požehnanie je, keď Boh nám dá vlastníctvo, z ktorého môžeme žiť, ako to, keď stále musí padať z neba manna. Je to o mnoho väčšie požehnanie. Manna, to bol iba dočasný plán, to nebolo to najlepšie, čo Boh mal. To najlepšie je, aby my sme obsadili a získali územie, ktoré Boh pre nás pripravil. To je Boží plán a to je požehnanie. Niekedy v cirkvi tak sa hovorí napríklad o duchovnom boji a v Biblii vidíme ale niektoré iné veci. Tak sa hovorí o boji viery, o duchovnom boji, o službe a tak ďalej, ako keby samotná služba a boj bol ten cieľ. Ale boj to je iba prostriedok na dosiahnutie cieľa. Cieľ je o mnoho väčší. Cieľ napríklad bol vždycky to, aby oni išli a brali korisť. Boj bol iba prostriedok, boj nebol cieľ. A niekedy vidíme, že v cirkvi kresťania tak sú nastavení, ako keby boj bol ten cieľ. Ale cieľ to je iba prostriedok. Samotný boj není taký dôležitý. Vidíte teraz na Ukrajine napríklad diplomatická vojna, vojna médií a tak ďalej, čo sa tam deje okolo Ukrajiny. Je zaujímavé, že samotní Ukrajinci sú pokojnejší ako Amerika a Západ a tak ďalej a západné mocnosti. Samotní Ukrajinci sú bezpečnejší, čo sa tohto týka. Ale je to zaujímavé, lebo toto už je boj. A ide presne o to, že kto získa geopolitický vplyv, tam nejde o to, že dlho sme nebojovali, že poďme si pobojovať trošku. Tam o to nejde, pretože každá armáda, každý štát je radšej, keď stačí urobiť ramena a nepriateľ pustí do gati a ustúpi. Lebo získa územie bez boja, to je lepšie, je to lacnejšie, nestojí to životy ľudí, nemusia sa platiť reparácie a rôzne ďalšie veci. Čím kratšie to trvá, tým menej vojaci zjedia a tak ďalej. To sú obrovské peniaze, to sú miliardy, desiatky miliard, stovky miliard a tak ďalej. A ten cieľ není samotný boj. Cieľ je to, čo sa dá bojom získať. Pre nás takisto musíme vedieť, že modlitba, viera, tieto ďalšie veci, to není samotný cieľ, to je prostriedok. My máme cieľ. Chceme rozšíriť hranice a chceme získať územie. Amen. Povedz, ja získam územie. Rozšírime hranice. Zaberieme zem pre Božie kráľovstvo. Amen. Všade, kde sa dá, pôjdeme, budeme kázať evanjelium a tak ďalej. A vytvoríme veľkú evangelizačnú službu, kde Boh nás použije, aby sme vedení zaberať zem. Preto je toto také dôležité obdobie, pretože nastáva tá zmena, ako v Jozuovej generácii. Oni boli naučení na život na púšti, neboli naučení na život v krajine, ktorá im patrila. A Jozuová generácia to zažila. Tá bola veľmi dôležitá, pretože to bola generácia, ktorá zažila tú zmenu. Oni predtým v to verili a čakali, že to príde, ale Jozuová generácia to získala a odovzdala to ďalším. Priatelia, dneska my žijeme v takom období, ako Jozuová generácia, je obrovský vás zmien vo svete a svet sa obrovský mení. A keď sa mení svet, nemyslíte si, že Boh na toto nemá odpoveď. Napríklad, čo hovoria sociológovia o tom, čo priniesli tieto aplikácie a ja neviem, internet a všetky možné veci, sociálne siete, hovoria, že od začiatku sveta nenastala taká zmena, čo sa týka technológií a vplyvu na ľudský život. Tisíce rokov svet fungoval ináč ako teraz. A nemyslíte si, že Boh na toto nemá svoju odpoveď. A jeho odpoveď je úplne jednoduchá. Božia moc a kázané evanjelium. To je odpoveď, ktorú Boh má. Božia moc a kázané evanjelium. To je odpoveď, ktorú Boh má. A generácie pred nami túžili potom, aby tieto veci sa udiali. My stojíme na hranici, tak ako Jozua stál na hranici pred zasľúbenou zemou a bolo dôležité tam vojsť. Pozrime Jozuovú knihu, poďme tam. Halenúja. Teda naša úloha je, aby tieto veci sme chápali, aby sme ich porozumeli, aby sa dostali hlboko do nášho srdca, aby nás Svätý Duch mohol čo najsilnejšie použiť. Halenúja. Jozuová kniha. Preto sme robili aj minulé tú vízu, aj dneska urobíme, kto už vidí malý oblak, budeme sa modliť za všetkých ľudí, kto už vidí oblak nad svojim životom, ak minule si nevyšiel, dneska môžeš výjsť, ak už vidíš oblak pred sebou, ako Eliáš videl obláčik malý ako dlaň, je to veľmi dôležité. To sú veľmi dôležité veci, pretože s týmto je treba pracovať. To je ten materiál, ktorý Boh používa na to, aby náš život sa posunul niekde ďalej. Amen.
To je ten materiál, ktorý Boh používa pre teba, aby sme sa dostali niekde ďalej, aby Boh nás mohol použiť, aby sme sa dostali o mnoho ďalej. Napríklad, keď sme končili chváliť dneska, cítil som, že Svätý Duch sa hýbal, úplne som to vnímal vo svojom srdci, to som mal vo svojom duchu, taký odkaz, že skutočne Svätý Duch chce, aby sa vylievala jeho láska, Boží súcit, aby sa vylieval skrze teba ďalej. A to je mimoriadne dôležité preto, aby sa hýbala Božia moc, je to mimoriadne dôležité na to, aby svet mohol byť dotknutý, pretože ak to je v našom srdci, dovolíme tomu, aby Svätý Duch sa z nášho vnútra hýbal, tak Božia láska, Božia moc sa vie prelievať cez nás ďalej. Mnohí biblickí učitelia hovoria, že u Pána Ježiša toto bol jeden kľúčovo dôležitý faktor. Láska a súcit, že vedel sa dotknúť ľudí, ktorí boli okolo neho, že Boh toto v ňom spôsobil. A Svätý Duch, keď sa vie v tvojom vnútri hýbať, z tvojho vnútra smerom von, a keď vieme byť na to citliví, to je obrovský kľúč k tomu, aby sme získavali svet. To je obrovská vec na to, aby sme získavali svet. Ja vždycky zvyknem hovoriť, máme jedných priateľov s manželkou, ktorých my sme dali dohromady. A tá dáma, kým si zobrala toho muža, on ju veľmi chcel, ona veľmi odolávala. A tak to hovorila, ako Ľubo minule hovoril o zebre. Že príď, keď budeš posledný na zemi. Ale tento muž nebol ako ten zebrý samec, že neprišiel a nepovedal, že povedala si, keď budem posledný, tak som tu, v Noého arche. Ale prišiel a bol veľmi nedobytný a naraz Boh sa dotkol jej srdca, tá láska, ktorá v ňom bola, sa jej dotkla, naraz sa všetko zmenilo. A majú 25 rokov fungujúce manželstvo. Vďaka Bohu. A bude pokračovať stále ďalej. Lebo láska sa vie dostať aj tam, kde ľudia nechcú prijímať. A to je dôležité, že skrze Svätého Ducha vie sa táto láska v tvojom vnútri, skrze Svätého Ducha, vie sa pohnúť voči ľuďom, aj voči takým, ktorí nechcú počúvať. Lebo to není, že my milujeme, ideme ich objímať a tak ďalej. Bože chráň. Kto mi toto chcel? Ale v nás prebýva Svätý Duch a ten ich miluje. Amen. A keď hovoríme s nimi a tak ďalej, táto láska vie sa vyliať z nášho vnútra a vie sa dotknúť týchto ľudí a voči tomu už sa stanú bezbrannými. Svätý Duch pozná ten spôsob, ako sa dostať do ich srdca. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Svätý Duch to vie. Amen. On vie presne, čo má urobiť, aby sa tam dostal k týmto ľuďom. A to je naša obrovská výhoda. Svätý Duch sám o sebe, toto zvyknú hovoriť evanjelisti, že on je najväčšia zbraň, ktorú ľudia majú, ktorú my máme. Svätý Duch je osoba, samozrejme. Ale to, že máme túto osobu, to je naša zbraň voči diablovi. Pretože Svätého Ducha sa veľmi diabol bojí, démoni sa ho boja, sám Ježiš hovorí, že on vyháňa démonov Svätým Duchom. A tak ďalej. Aj my démonov vyháňame Svätým Duchom. Nie Belzebúbom, ako niektorí hovoria. Démonov vždycky iba Svätým Duchom, mene Ježiš. Ničím iným. Iba Belzebúbom. Čítal som napríklad moslimovia. Pardon, iba Svätým Duchom. Ušla mi mysel. Minule som čítal moslimovia, ako z teplých vyháňajú démonov. Viete ako? Prikladajú žeravé podkovy na ich telo. A keď kričia, hovoria, už vychádza, už vychádza. Ja predstav si, keď my v mene Ježiš povieme v Svätom Duchu, kričí aj bez podkovy. Silnejšie pritlač, už ide. Svätý Duch je o mnoho väčšia zbraň. Amen. Halelujá. Ideme na to. Áno. Halelujá. Áno. 5. kapitola. Halelujá. Obrezanie synov Izraelových. To bola veľmi dôležitá vec. Priatelia, viete, že nedá sa bojovať s ľuďmi, ktorí nosia vo svojom vnútri svoju minulosť. To bolo veľké Jozue víťazstvo, bolo to, že prav ako išli zaujať zem, on z nich dostal púšť, pretože ich obrezal v Gilgale
obrezal synov Izraelových. A keď my chceme rozširovať hranice, chceme rozšíriť hranice, je dôležité, aby svoju minulosť, aby si dal bokom. Pretože sú rôzne veci, ktoré je možné, že prenášame vo svojom srdci, vo svojom vnútri, ktoré pochádzajú z minulosti. To môžu byť rôzne veci. Hnev, neodpustenie. To sú ťažké veci a je to zaujímavé, že v človeku dobré veci vydržia krátko, ale zlé veci vedia vytrvať strašne dlho. Veľmi dlho. Veľmi dlho. Keď sa spýtate ľudí napríklad, čo zažili v detstve, tak väčšina ľudí začne rozprávať, čím sú starší, tak začne rozprávať o krivdách, ktoré zažili. Napríklad, ja neviem, že môj brat vždycky na obed dostal stehno z kuraťa. A mne dávali krídelko. Iba koštička a kostičky. A celý život to takto bolo. Takto sa ku mne správali. Začne mu triasť brada, tie slzy a tak ďalej. Oči sa mu zaslzia. To bol celý môj život. Ale on nie, kvôbku ryže, ale dve. A vždycky stehno. Iba otec a on. A nám ostala tam tie rebrá, krídelka a tak ďalej. Toto v ľuďoch ostáva, pretože zlé veci v ľuďoch ostávajú o mnoho dlhšie. Neviem prečo, diabol sa strašne o to stará, aby v ľuďoch ostávali zlé veci. Pretože tým sa uzavre ten prameň, a keď niekto sa znovu zrodí, uzavre sa ten prameň v jeho duchu. A nevie vierou čerpať potom z Božej moci, zo Svätého Ducha, ktorého Boh uložil do nášho vnútra, nevieme čerpať. Takže je treba s týmto sa vysporiadať a Jozua prav ako išiel bojovať, prav ako išiel zaujať zem, obrezal ich, pretože bolo treba odvaliť tú pohanú púšte. Oni už nevyrástli v Egypte, ale vyrástli na púšti. A tú mentalitou púšte bolo treba z nich dostať, pretože nedá sa s mentalitou púšte získať zem. A vždycky je dôležité, aby si sa dostal do takého bodu, že veci, ktoré sa udiali v minulosti, vieš vyhodiť zo svojho života, vieš ich vyhodiť zo svojho srdca, kvôli tomu, aby vedel si úplne z celého srdca položiť sa do toho, aby si získal budúcnosť a veci, ktoré sú pre tebou. A väčšina ľudí týmto sa nechce zaoberať a ja to chápem, netreba sa teraz v sebe vrtať, špárať, ale musíš dovoliť Svätému Duchu, aby tieto veci od teba oddelil. Napríklad, ja neviem, koľkokrát som sa za niečo modlil, koľko už čakám na to, kým sa niečo stane a už proste, keď niečo dlhodobo neprichádza, tak cítiš, že ľudia už o tom rozprávajú s takým sarkazmom, napríklad. Už to není žiadna viera, on ešte drží pozitívne vyznanie, ale ten duch za tým, to už je sarkazmus. To už je irónia, to už je proste obrovské sklamanie, v tom už není žiadna viera, žiadne pomazanie, žiadna Božia moc. A z týchto vecí je treba sa ale vedieť otriasť. Toto je treba vedieť dostať von, pretože viete, že aby Boh nás vedel používať, je treba stále vyprázdniť seba samého. A toto je niečo, čo není realita, to sú proste tie skúsenosti z minulosti, ktoré vytvárajú taký filter, cez ktorý my sa zvykneme dívať na budúcnosť. A to je treba ale poraziť a treba to vyhodiť zo svojho života. Každý človek toto musí vyhodiť zo svojho života. Páni to majú trošku jednoduchšie, keď chcú. Nie všetci, ale páni to vedia mať kus jednoduchšie, pretože muži nie sú až takí emocionálni. Niektorí, väčšina. Niektorí sú zbytočne. Poznám aj to, mám takého kamaráta jedného, je to dobrý kresťan a tak ďalej. Ale keď nastane problém, jeho žena ho vždycky musí uzemniť, nech prestane byť hysterický, žena jeho. Potom sa vie otriasť a vie byť normálny. Ale najprv vždycky on je hysterický a nám hovorí, že buď už ticho, veríme v Pána, alebo neveríme. Žena mu vždycky pomôže. Ďaká Bohu, bola stvorená na pomoc. A na dobré. Ale nie všetci muži sú takíto, ale sú aj takíto muži. Že oni to potrebujú. Proste inokedy je to zase tak, že dámy potrebujú, aby muži ich takto napravili. Ale vie to byť aj naopak. To není univerzálne, ako to funguje. Ale dôležité je, aby každý našiel toho správneho. Predstav si, keby obidvaja boli hysterickí. To je tragédia. Potom. Tam sa loď určite potopí. Tam nevidia cestu von.
Ale vďaka Bohu je veľa aj statočných žien, je veľa aj statočných mužov a tak ďalej. Ale vidíte, aj Barák napríklad bol hrdina, ale potreboval, aby Debora bola väčší hrdina. Potom bol aj on hrdina. Sú aj takí ľudia. Proste sú rôzne typy ľudí. Amen. Rôzne typy ľudí sú na zemi, ale je dôležité dať minulosť von zo svojho života. To je veľmi dôležité. Keď niekto to má dobre nastavené, tak má v hlave takú upratovaciu čatu, príde upratovacia firma a ide ďalej. Horšie, keď ju niekto nemá. Vtedy je to horšie, vtedy musíš menej Ježiš proti týmto veciam ísť, aby si ich vyhodil zo svojho života. Aby nepriateľ nemal priestor. Teda horkosti, sklamania, hnevy, neodpustenia, tieto veci musí človek vedieť vyhodiť von. A sú ľudia, ktorých funguje, teraz, kokso, ako to mám povedať? Samo nahnevanie. Ale viete, čo som chcel povedať. Oni toľko o tom rozprávajú. Inšie som chcel povedať, ale aj to je dobré. Ale aj to vystihuje podstatu. Samonasrdenie, áno. Proste... Oni toľko rozprávajú o tých veciach, že oni sa v tom stále hecujú. Stále sa v tom hecujú. Stále sa hecujú v tých istých veciach a to ich strašne ťahá dole. Práve preto musíš vedieť, že kedy je treba veci zarezať, kedy je treba prestať a vďaka Bohu vieš, že keď kvety nepolievaš, teraz napríklad my doma máme iba umelé kvety. Však nech vedia. Lebo my tak slúžime, že nemáme často polievať. Ale to je pravda. A to je presne to, keď to prestaneš polievať, tak to skape. Ďaká Bohu. Amen. Teraz som myslel tie myšlienky, hej? Zle ste ma pochopili. Emócie, myšlienky a tieto veci proste skapú. Odíde to preč. Ja musíš vedieť, ako s vecami narábať, aby v tebe nežila minulosť. Amen. Musíš vedieť, ako s týmto narábať. So strachom je to veľmi podobné. Pretože zlé skúsenosti v ľuďoch vytvoria presne tú tendenciu, že začne očakávať, so strachom začne reagovať na veci. Diabol toto veľmi rád podporí. Teda aj strach je treba poraziť. Je to veľmi dôležité, pretože strach z minulosti prichádza do životov ľudí. Niekedy aj svojvoľne, pretože sú aj démoni, ktorí toto spôsobia, ale veľakrát, napríklad, keď niekto príde do takého stavu, že, ja neviem, v duchovnom živote, hovoríme o kresťanskom živote, že ide sa modliť a povie, že no ale aj minule som sa modlil a nič sa nestalo. Práve preto tieto veci musíš dať preč, musíš ich vyhodiť zo seba. Pretože v tomto není žiaden pokrok. Viete o Fordovi, že 3-krát skrachoval, kým vybudoval Gigant. Ale ani raz ho to nezastavilo. Vždycky ho to posilnilo, našiel príčiny, urobil korekcie a tak ďalej, ale išiel zase ďalej, nešiel do toho s obavami. Strach ho nelimitoval. Pretože na to, aby sa dali urobiť veľké veci, je treba poraziť strach. Strach z neúspechu. Je treba poraziť strach z neúspechu. Napríklad mladí ľudia vidia, že, ja neviem, rodičia sa rozviedli. Niektorým sa rodičia rozviedli niekoľkokrát. Že furt zobrali ďalšieho manželského partnera, rozviedli sa a tak ďalej. A potom povie, že oni sa nechcú oženiť, nechcú sa vydať, chcú žiť iba v takým komunitným spôsobom života. Počul som aj o tom, že už existuje, že v
byte žijú spolu dvaja muži a tri ženy. Alebo naopak. Majú taký otvorený život. A myslia si, že to je iná forma spolužitia, že my žijeme v manželstve a oni žijú neviem v čom. Ale myslia si, že to je v podstate to isté. To je iná forma spolužitia. Ale klasickú rodinu nechcú, pretože v tom je samé sklamanie. Tak proste sú takí príležitostní lovci. Idú a lovia, kde čo uchytí, nejakú korisť chytí a zožerejú. A potom zase ide, chodí proste po suchých a pustých miestach. Alebo ide, túla sa džungľou a zase keď narazí na nejakú korisť, zase ju uchmatne, ale nechce žiť v manželstve, nechce žiť v rodine. Pritom určite existujú problémy, vďaka Bohu, vieme ich ale poraziť. Aj to je dobré, že existujú. Lebo ľudia sa vedia spoznať, vedia proste dostať sa z týchto vecí, vedia ich prekonať, to ich urobí silnejšími. Niekedy kopneš ty, niekedy kopnú teba, naučíš sa, ako žiť bez bolesti. Vďaka Bohu. Nie? A keď neporazí niekto strach, napríklad, tak nevybuduje dobré manželstvo. Aj v manželstve nemôže žiť strachu. Že čo mi zase povie, keď príjem domov? To už je jedno, či muž žene, alebo žena mužovi. Samozrejme, keď není dôvod, že? Ale nie je možné žiť s týmto. Proste nevybuduješ dobrý život. Nevybuduješ dobrý život v práci. Napríklad niekto 2-3 krát nezískal lepšiu pozíciu, tak on povie, že ja už asi, mne to je tak súdené, asi je to Božia vôľa, aby ja som mal tú podradnejšiu prácu. Kráľovské deti nemôžu takto rozmýšľať. Amen. Nemôžeme žiť s týmto. Proste je treba mať mentalitu kráľov. Tieto veci je treba poraziť, je ich treba vyhodiť vonku zo seba, aby ťa to nelimitovalo. Lebo počase už sa môže stať, že keď vypíšu konkurs na lepšie platenú prácu, si povieš, že a ja na to kašlom, už som 3 razy skúsil a nič. Čo to je 3 razy si skúsil? Čo to je? Budeš tu žiť 50 rokov. Čo to je, že 3 razy som skúsil? Aj keby si 20 razy skúsil. Možno na 21. krát to vyjde. A musíš furt ale toto vyhodiť zo seba, lebo je to zaujímavé. Je to úplne zaujímavé, ako toto funguje. Pretože ľudia, ktorí v sebe nosia tú minulosť a tie zlé veci, oni ich stále znovu priťahujú. Je to úplný paradox. Je to úplný paradox, ako toto funguje. Ľudia, ktorí to zo seba vyhodia, aj im sa stanú rôzne veci, no tak to dá zo seba dole a ide ďalej, iba za tými najlepšími. Presne tak to je. Nesmieš to nosiť v sebe, lebo to človek priťahuje. Je to paradox, ako to funguje. A takisto je to v duchovnom živote. Nenos v sebe proste to, že duchovný život není víťazný, proste má rôzne problémy a tak ďalej. Ak tieto veci máš pred sebou, možno je na to dôvod, možno není, možno ti niekto vymyl mozog tým, že to takto je. To môžu byť rôzne príčiny, ale nenos v sebe takéto predsudky. Proste však Biblia nám to jasne hovorí, že nebuďte moji milovaní bratia, len každý dobrý a dokonalý dar prichádza z nebies od Otca svetiel. Amen. Povedz, ja verím v dobrý a dokonalý dar. Amen. Ostatné veci sú od diabla. Preto nedovol, aby ťa to limitovalo v živote s Bohom. Nech ťa to limituje, nech to vyformuje tvoj postoj voči diablovi zlé veci, ktoré sú. Za tými stojí diabol. Teda nech to vyformuje tvoj postoj voči diablovi, nie voči Bohu. Ďalšia veľká oblasť, s čím ľudia bojujú, čo je treba poraziť, sú komplexy. To je veľmi veľká oblasť, ktorú je treba zo seba dostať von. Je treba to vyhodiť von. Amen. Nemôžeš to nechať, aby to ostalo v tebe. Pretože tvoje okolie to cíti. Je to úplne paradox. Je to úplný paradox. Je to zaujímavé, boli také obdobia, teraz už to až tak veľmi nesledujem, boli také obdobia, že v cirkvi ľudia, ktorí sa nepoznali a mali podobné problémy, veľakrát si sadli k sebe. Je to úplne zaujímavé.
Pretože to sa priťahuje navzájom. Teraz nehovorím muž a žena. Ale tie problémy, ktoré ľudia v sebe nosia, to sa proste priťahuje. Jedno s druhým. Spôsoby myslenia, ktoré ľudia majú, aj keď sa nepoznajú navzájom, pretože a to už nevieš ani vysvetliť, ako je možné, že to funguje. Proste pre mňa jediné vysvetlenie je, že v ich životoch sú démoni a tí démoni chcú byť pri sebe. Samozrejme, tiež chcú mať svoje miesto v cirkvi. Kto by nechcel, že? Ale my im ho nedáme. Ale chcú mať svoje miesto v živote. Ale nech majú v živote niekoho iného, nie v našom. Amen. Ale takto to funguje. Za tým sú duchovné veci a to je treba vyhodiť vonku. Je treba to vyhodiť vonku. Absolútne to je treba vyhodiť vonku. Nemôže to limitovať človeka v kresťanskom živote, lebo je to tak. Proste sú ľudia, ktorí potom neveria v Božie najlepšie, lebo toto v ňom je. Je to zaujímavé. Sú ľudia, ktorí tak extrémne napríklad trpia komplexom menejcennosti, že a duchom od, alebo duchom odmietnutia, to je ešte lepšie, duchom odmietnutia, že na nich to tak sedí, že z nich to kričí. Je jeden taký človek, ktorý ho poznám, proste on ako keby to mal napísané na čele. A keď ho vidíš, cítiš proste takú bariéru, že ani sa s ním nechceš dať riadne do rečí. Lebo tí démoni to spôsobia, aby ešte nie len, že on sa tak cíti, ešte aj ľudia, aby takto sa správali voči ním. Preto je treba to vyhodiť vonku, je treba to poraziť. Lebo nedá sa získať zem s tým, keď budeš nosiť so sebou minulosť, pretože získanie zeme, to je tvoja budúcnosť. Vyhoď zo seba minulosť. Amen. Ježišova krv za všetko toto zaplatila, priatelia. A je to zaujímavé, pretože ja poznám ľudí, ktorí trpia proste týmto komplexom odmietnutia. Mnohí z nich sú extrémne schopní, lebo to odmietnutie v nich spôsobí proste takú vnútornú silu, že oni chcú všetkým dokázať, že takí nie sú. Vedia byť extrémne schopní proste v rôznych veciach, v biznise, v rôznych veciach, ale na jednom mieste im to nebude fungovať v živote s Bohom. Pretože tam skutky nerobia nič. Pred Bohom skutky nemajú žiadnu cenu. Sú ako špinavé rúcho. A títo odmietnutí ľudia, napríklad, on nevie uveriť v Božiu dobrotu. On verí v Božiu dobrotu pre iných ľudí. Rád za mnou prišla jedna sestra, neviem, či som vám to vravel, a ona hovorí, že pastor, ja nechápem jednu vec. Všetko, za čo sa modlím, za iných ľudí sa stane a za čo sa modlím za seba, nestane sa nič. A odpoveď bola veľmi jednoduchá. Ona nemala úctu samu k sebe. Ona verila, že všetkým iným patria dobré veci, ale sebe nie. Teda ona bola schopná veriť, ale nie sama za seba. Pretože nemala zdravú sebaúctu a zdravý človek so sebaúctou není egoista. To nehovoríme o egu, že človek má veľké ego. Není egoista. Má rád svojho blížneho ako seba samého. Ale není egoista. Ale on môže robiť, čo chce. Proste bude to fungovať na mnohých úrovniach, ale nikdy proste to nevie zobrať to dobré pre seba, lebo zlým spôsobom išiel proste na vec. Preto to hovorím, priatelia, pretože my máme obrovskú šancu prelomiť, máme obrovskú šancu zabrať zem, ale je dôležité, aby si povstal, mene Ježiš, aby si sa rozhodol. Mohlo to trvať celé roky. Môžeš byť veľa rokov kresťan, ak si to nedostal zo seba, alebo možno mal si lepšie obdobia, ale diabol to je svinia. On ide na suché a pusté miesta, ale potom príde a snaží sa dostať späť. A niekedy si to človek nemusí všimnúť, ale môže sa vrátiť späť a tými vecami, nad ktorými už zvíťazil, znovu ho chce trápiť. Hlavne s pribúdajúcim vekom. Je to paradox. Teda voči týmto veciam úplne sa treba vzopreť, práve preto, aby sme získali zem. Potom išli ďalšie zaujímavé veci, nemáme čas o tom hovoriť, budeme pokračovať ďalej. Priatelia, Boh má pre nás veľmi dobré veci. Pre teba má Boh veľmi dobré veci. Amen. Stand up, please. Hallelujah.